Do duálneho vzdelávania sa tento rok naplno zapojila aj Žiarska súkromná obchodná akadémia DSA. Duálne vzdelávanie je systém odborného vzdelávania, ktorým žiaci získavajú vedomosti, schopnosti a zručnosti potrebné pre vykonávanie ich budúceho povolania, a to priamo u konkrétneho zamestnávateľa. Súkromná obchodná akadémia DSA v Žiari nad Hronom sa rozhodla vstúpiť do duálneho vzdelávania. Tento proces sme začali vlani na jeseň v roku 2019, kedy sme začali oslovať rôznych zamestnávateľov na ich záujem, alebo zisťovali sme si ich záujem na vstup do duálneho vzdelávania. Už v priebehu prijímacieho konania na štúdium terajší prváci a ich rodičia boli oboznámení s možnosťou duálneho vzdelávania a s ponukou zamestnávateľov, čo ovplyvnilo aj ich rozhodnutie ísť na obchodnú akadémiu. Pri výbere strednej školy nás oslovila možnosť súkromnej obchodnej akadémie DSA v Žiari nad Hronom zapojiť sa aj do systému duálneho vzdelávania. Myslím si, že tento systém poskytuje dnešným mladým ľuďom dobrý štart do budúcnosti, pretože popri teoretických vedomostiach majú možnosť získať aj priamo praktické vedomosti počas svojho štúdia vo firmách. Podarilo sa nám získať 6 firiem a jednou z takýchto firiem je aj spoločnosť Nemak Slovakia SRO, v ktorej vlastne dnes bolo výberové konanie žiačky do duálneho vzdelávania. Firmu Nemak som si vybrala preto, pretože mi to prišlo atraktívne, lebo je to veľká firma a vlastne mohla by som získať nejaké tie skúsenosti aj od nich. Už aj v priebehu septembra sa uskutočnili prvé výberové konania, počas ktorých si zamestnávateľia vyberali spomedzi prihlásených žiakov a podpísali s nimi učebné zmluvy. Duálne vzdelávanie bude prebiehať tak, že žiak v priebehu štúdia časť vzdelávania absolvuje priamo u zamestnávateľa, a to počas prvého a druhého ročníka po jednom dni v týždni, v treťom a v štvrtom ročníku po dva dni v týždni. Tento systém vzdelávania je dobrý pre žiakov v tom, že im dáva ďalšiu pridanú hodnotu. To znamená, žiaci vykonávajú určité činnosti, ktoré v teoretickej podobe nadobudli v škole a u zamestnávateľa ich môžu z praktického hľadiska uplatňovať. Takisto v rámci firmy zažijú určité pracovné návyky alebo získajú pracovné návyky a budú lepšie pripravení pre uplatnenie sa v praxi. Zatiaľ sa do systému duálneho vzdelávania so súkromnou obchodnou akadémiou zapojila Farmakopola, Ekonom SK, Nemak Slovakia, EBG, Mesto Žiar nad Hronom a Obecný úrad pre stavlky. Škola však rokuje s ďalšími subjektami, ktoré by sa mali do duálneho vzdelávania s ňou zapojiť, a to je Mesto Kremnica a KOB Jednota Žarnovica.